Na druhom poschodí sa nachádza Ústav elektrotechniky, automatizácie, informatiky a fyziky. Poďme si predstaviť jeho laboratória. V laboratóriu automatizácia a riadenie sa študenti učia programovať PLC systémy, riadiť technologické procesy a riadiť robotické systémy, ako sú CNC stroje, štvorose, šesťose, priemyselné roboty. Ďalej sa učia navrhovať svoje konvenčné riadenie pre robotické systémy a rôzne iné časti strojov. Naše ďalšie kroky vedú do laboratória elektroniky a merania. V tomto laboratóriu študenti majú možnosť sa naučiť pracovať s meracími prístrojmi, navrhovať elektronické zariadenia, vytvárať automatizované systémy. Môžu nadobudnúť vedomosti aj z oblasti meracích reťazcov, môžu vytvoriť rôzne meracie systémy. Študenti sa môžu venovať rôznym elektronickým obvodom, vyvíjať, meniť parametre jednotlivých komponentov v rámci DC-DC meničov, operačných zasilňovačov, respektíve elektronických obvodov na zosilňovanie a filtrovanie signálov. Presúvame sa do laboratória IKT a elektroniky. Nachádzame sa v laboratóriu IKT a elektroniky, kde sa študenti učia pracovať jednak v oblasti systémových aplikácií, to znamená, že sa tu programuje a učí sa programovať software pre operačné systémy a súčasne sa naučia pracovať aj s mikrokontrolérmi, teda sa učíme programovať a vyvíjať aplikácie pre mikroprocesorové systémy. V rámci výučby používame simulačné prostredie z dôvodu jednoduchého hľadania chyby v prípade zlého kódu a súčasne, ako náhle teda v simulačnom prostredí posúdime, že ten program je korektný, tak v tom prípade si študenti môžu toto všetko overiť na reálnych doskách, kde sú osadené mikroprocesory a takto môžu verifikovať a rozvíjať ďalšie svoje znalosti z oblasti mikroprocesorovej techniky. Ďalšou našou zastávkou bude laboratórium autonómnej mobilnej robotiky. V tomto laboratóriu prebieha vedecko-výskumná a vývojová činnosť. Máme tu autonómny mobilný robot Samorob, ktorý disponuje aj vybavený klasickým spaľovacím benzínovým motorom a s hydroaulickým pohonom. Potom tu máme autonómny robot Salamander, ktorý je komplet elektrický, avšak pohon náradia máme taktiež riešený prostredníctvom hydrauliky. Študenti sa môžu pripojiť k vývojovým a výskumným činnostiam nášho kolektívu na katedre. Venujeme sa jednak spracovaniu signálu z lídarov, jednak spracovaniu alebo číslicovému spracovaniu obrazu a takisto aj navigačným metódam, jednak určeniu polohy, teda pomocou či už fúzie inerciálnej alebo satelitnej navigácie. Následne to môže byť aj detekcia prekážok prostredníctvom rôznych bezkontaktných spôsobov merania, čiže ultrazvukové snímače, optické snímače. V tomto laboratóriu si nájdu priestor hlavne záujemcovia o štúdium doktorandského štúdia. Katedra fyziky v rámci Ústavu elektrotechniky, automatizácie, informatiky a fyziky sa venuje výskumu v takých dvoch základných oblastiach. Prvou oblasťou sú fyzikálne vlastnosti materiálov, predovšetkým poľnohospodárskych, potravinárskych a technických materiálov. A druhou oblasťou je oblasť ekoenergetiky, kde sa venujeme najmä bioenergetike a taktiež aj fotovoltike. Disponujeme množstvom zariadení a pracovisk, ktoré nám umožňujú identifikovať tieto parametre materiálov. Napríklad máme zariadenia pre termické analýzy, či už je to TGA, DSC, ďalej máme spálny kalorimeter pre identifikáciu spálneho tepla a výhrevnosti. Dokážeme analyzovať termofyzikálne parametre materiálov, hmotnostné charakteristiky materiálov, pracovisko pre výskum rheologických vlastností s dvomi viskozimetrami, elektrické vlastnosti, ktoré dokážeme skúmať pomocou analyzátorov impedancie a konduktometrov. Taktiež sa venujeme aj počítačovému spracovaniu obrazu, výskumu mechanických vlastností materiálov a máme veľmi bohatú spoluprácu aj so zahraničím. Tvoríme matematických modelov, ktoré sú veľmi dobre použiteľné napríklad pre aplikácie, pre smart zariadenia.